Autorka predlohy a filmového scenára Pásla kone na betóne účinkuje už viac ako 30 rokov v divadle jedného herca. Svetobežnička a autorka monodrám, ktorú oceňujú od Kuby cez Škandináviu, Francúzsko, Poľsko až po Balkán či Volgograd. Na Slovensku mnohé z jej myšlienok v rodnom šarišskom dialekte zľudoveli, takže na javisku nikdy nestojí sama. Prvá dáma divadla jedného herca Milka Zimková. Ja som hrala aj vo velikánskych divadlách. Si pamätám pre 800 ľudí v Teatre Hořici v Toruni, v Teatre Adekvátnom vo Varšave, nehovoriac o Vroclavi a tak ďalej a tak ďalej. No a samozrejme divadlo Viola, ktoré tam som hostovala 13 rokov, kde som odohrala 160 predstavení. No a tak som sa našla a som veľmi šťastná, že som to nevzdala, aj keď priznám sa, spočiatku to nebolo ľahké, a doteraz to tu na Slovensku nemám veľmi ľahké. Jediné profesionálne divadlo, ktoré ma prichýlilo, tak bolo na Novej scéne, kde mi dali 4 mesiace za sebou hrať moje monodrámy v štúdiu Olympia. Môj príhovor na tému ego bude trvať nejaký čas. Mám toho na srdci hrozne veľa. Som osoba celku priateľná. No nie som podobná nikomu z ľudí, ktorých poznám. Na Novej scéne som okrem toho mala teraz takú šancu, že som hrala ako normálne v divadle, v normálnom predstavení, nie monodramatickom. Najstaršie remeslo. To divadlo vlastne vo mne bolo už od malička a potom som to, samozrejme už keď som sa zoznámila s literatúrou, tak to už ma dostalo inú podobu, inú formu. To už boli tie recitácie všelijaké a tak. Ale zaujímavé, že mňa vždy skôr lákala próza aj na tie recitačné preteky, ktoré som každý rok absolvovala. Skôr próza ako poézia, lebo próza mi poskytovala väčšiu takú nejakú dramatičnosť, prejavu. To bolo akožka tak vo koncu apríľa. Dalo 2 mesiace, idem doma štalniku, ja ľuvečkom, bo aj toto ja ľučeta opatrujem, ja zovol technička inakši. Však mám väčšiu školu, jak predseda. Som sebe na diálku zrobila sabi nové, všetko akurátne. No a cetka vrabľania me zastavia a hovoria, joj, či jem tej tvojej pavlínke do tej kolbásky, me so premyšľa smakujú. No ja reku, co by nesmakovali, nešak, keď temu robíte, a co by nezjedla, však to každý tak. A cetka len na mne patra, hovoria, ach jo. Co si šalena, co si šlepa. Však už celý vala zna, že je hruba, že budem a s malelim ty neznáš. No ľudze znacia vám zostala taká, jaké by mi bol popisku dal. Veselo u nás bolo stále a snažím sa to aj ja nejak pokračovať v tom. V podstate vyrastať v umeleckej rodine, to je v podstate netradičné detstvo, takže sa to nejak na mňa aj nabralo a tiež som sa vybral tým smerom. Mama sa nás snažila, keď sme mali v škole tie Puškinov pamätník a takéto, nás snažila sa pripravovať na to maximálne profesionálne, ale ja som sa vždy snažil to povedať zle, aby som nepostupil do ďalšieho kola. V umení je to jedno, akou formou sa vyjadrite. Možno keby som mala hudobný sluch, tak by som hrala na husliach. Ten nemám celkom v poriadku. No, takže umenie je skutočne len jedno a má úžasnú kontinuitu. Málo ktorý herec je aj, nielen herec, ale je aj autor literárny, však ona píše nielen divadelné svoje scenáre, ale aj prózu. Ona si to sama režiruje často, ona si navrhuje kostýmy a tak ďalej. Čiže to je jeden zo všestranných slovenských hercov, herečiek. Málo takých máme. No, je filmárka nakoniec, takže šalená, no. Je svojrázna, samozrejme. Je tvrdohlavá, samozrejme. Je cieľavedomá, má talent. A myslím si, že tú cestu, ktorú si zvolila vedomé. Je to taká osobnosť, no. Proste je to osobnosť, kultúrna osobnosť slovenského divadla, ale nie len. Proste je to kultúrna osobnosť slovenskej kultúry. Prosím? Kto povedal, že táram? Tak ak si niekto myslí, že táram, tak môže kľudne odísť, hej? To hneď na začiatku. Ak
si niekto myslí, že som nejaká trafená a neuznaná herečka, ktorá tu chce robiť scény, alebo čo, tak môže kľudne odísť. Please. Keď som ako malý chlapec bol doma a mama si skúšala divadlo jedného herca, svoje predstavenia, tak vlastne skúšala to pred nami, pred deťmi, tak my sme boli vlastne prví diváci a prví kritici. Milka Zimková si všetko vymýšľa a napriek tomu hovorí vždy pravdu. To je na tom také čarovné a ja viem, že keď napísala tú svoju prvú knižku, tak jej rodáci boli z toho takí niecelkom spokojní, niektorí. Tuším, jej aj vyčítali, že ich nejako škaredo opísala. Ale myslím si, že preto, lebo cítili, že trafila. Že trafila úplne presne. Ona je timrava. Pretože ona vidí ten náš slovenský národ špatno krásny, ale nikdy mu neublíži. Timrava išla viac do hĺbky a Milka Zimková tiež. Chceli sme, tak ako volá, kedy Timrava so Šoltésovou si písali listy, tak sme chceli tento žáner oživiť. Jedna myseľ, jedno telo za plnosti času. Čo na tom, ak padnem za obed ja, ak padne niekto? Preboha, mami. Mami, ty vyzeráš ako písačka. No čo mám robiť, keď tanica Benkova, čo ju hrám, aby zmladá? Ale mama, veď ty si ešte mladá. Ježiši Kriste. Taká som rada, že hráš toto divadlo. To moje detstvo bolo krásne. Aj keď to nebolo také, jak by teraz by to možno malo kto povedal, že za krásne. Ale malo to svoje čaro tam pod tými slanskými vrškami. Ja som navyše mala veľkého kamaráta môjho detka, s ktorým som chodievala, som sa vláčila za ním všade, lebo som bola najmladšia z mojich súrodencov piatich. V tom humne, kde on stružlikal tie svoje poriska, tak ja vždy taká vyobliekaná tam som prišla, tak som mu tam všeličo hrala. Tarala som nezmysly, lebo čo som mohla, som nemala nič z čoho čerpať, tak niečo možno z rozprávok, čo som akurát rozprávky, čo mi sestra čítala už, ja som ešte čítať nevedela. A ešte voľa, čo to najhlavnejšie, kvôli čomu sme sa zišli. A raz na to nikdy nezabudnem, som si dala také nylonky vtedy. No a už boli potrhané, tak ja som ich teda ukradla. A takú tu, nemohla som nájsť gumu, tak takú od zavaraniny som si dala. A detko vtedy horlivo niečo tam robila. Ja, Zetku, pasujem, ja už som sa tam predvádzala. A hej, pasuje, ja robil ďalej. A vôbec sa na mňa nepozrel. No, a to sa mi teda nepáčilo. Hovorím, Zetku, jak môžeš povedať, že mi pasuje, keď sa na mňa vôbec nekúkaš? Tate by mi lečko všetko pasuje. Ja som odišla, asi dva dní som s ním nerozprávala, že ma takto proste ignoroval. A my sa sem trepeme kvôli koseniu. No, ľahni si. Aby som ti povedala pravdu, Marien, veľmi som rada, že je už Martin v poriadku. Ešte ako maľučka, keď som bola a chodievala k nám taká suseda, a bolo všeobecne známe, že ten jej muž, že ju tak prosto bil a katoval. Dočernená prišla. Ale k mojej babke tak chodila sa aj vyžalovať, ale z toho svojho Jožka vždy ako pochválila. Že na cecko, tam taký akurátny chlop, joj, táto by ste nevidzeli, toto. A už hneď utekala. No ja si pamätám, keď raz pri takom incidente, keď odišla babka, potom povedali, aha, paše kone na betóne. A to tak vo mne voľa ako zostalo, že v podstate to má ten význam, že je to niečo, čo nie je celkom pravda, čo vám ako uniká, alebo aj také šťastie, čo je na dosah ruky a už je a nie je. No, čiže to už každý ako chce, nech si to vysvetli. Ale mne sa ten názov páčil, tak som ho dala. Celé jej vyznanie herecké je vyznaním človeka, mladého človeka podľa možností, a preto všetky jej postavy v jej pôvodných hrách sú mladé, je vyznaním mladého človeka, ktorý s úžasne otvorenými očami sa zadíval na svet, ktorý doteraz vôbec nevidel a nepoznal. Lebo pravda je taká, že poviedka vznikla v tom čase, keď si dedinský človek začal uvedomovať, že už nie je dedinčan. Že mal by byť mešťan, ale nevie ako. Keď mi vyšla knižka Pásla kone na betóne, za ktorú som vtedy dostala cenu Ivana Krasku a bola som oslovená dramaturgom
z Koliby Petrom Jarošom, aby som napísala scenár pre film. No to ma teda dosť prekvapilo, pretože ja som vyštudovala, ako som hovorila, veď ja som Peter, vyštudovala herectvo a nie scenaristiku. No ale veď si píšeš scenáre pre svoje monodrámy. Rekla, ale to je iná reč, to je iné, veď ja niekedy píšem poviedku, ale odrazu viem, že z toho bude dobrá monodráma, alebo naopak. Ale on mi nedal pokoja, nedal, nakoniec zvíťazil. Tak som sa do toho pustila. No, dodala som literárny scenár a tak vlastne prišlo k tomu, že k voľbe režiséra, druhý režiséri obsadzujú herečka, že ja som si obsadila režiséra, áno, je to pravda. No a môj spolužiak Fero Feniček, ešte z gymnázia, tak mi ako si tak prišiel prvý na myseľ, tak ja som pánu Feničovi odovzdala svoj literárny scenár, ktorý teda už bol schválený v dramaturgickej skupine Slava Rosenberga. No a že on mi behom týždňa odovzdá režijný scenár, tak ja som sa už nemohla dočkať. No stačilo mi prečítať 2-3 strany a som myslela, že še mi dá, co stane. Teda mu pán dramaturg povedal, že oni schválili scenár Zimkovej a nie jeho. Že v žiadnom prípade to, ako sa robiť, odmietajú tento príbeh robiť, že oni takýto príbeh neschválili. Tak sme hovorili, že kto asi, ja hovorím, tak jedine asi Štefan Uhr, s ktorým som mala už skúsenosť, lebo som s ním robila film Zlaté časy. Mrzí ma, že si nič nevyženil. Vyženil? Mám teba. Ja si neželám. Budeme mať dve izby a strechu z červených škridiel. Prečo z červených? Na červenú nešpinia holuby. Ten film sme natočili za 3 týždne, čo je málo kedy sa stáva, že by tak rýchlo sa natočil film. A v takej pohode sa nakoniec robil. Isté, že sme mali trošku s pánom režisérom nejaké také problémy, také roztržky, pretože on predsa človek, chlapec z Prievidze, syn mesiarov syn, a nie ako z dediny, ako ja. Čiže jemu to nebolo až také blízke, táto poetika. Ale nakoniec sme sa dohodli. A na tom pláci nikto nikdy nevedel, že my sme sa povedzme večer pohádali, alebo čo. Ráno vždy sme prišli pripravení, perfektne pripravení. A nikto nič nevedel. Tá, my ideme z Kolína, z Vešeľa. A sme neulapili spoj. Však to je bolo Vešeľe. Horšie jak kar. Obložený hlebik a párky. Samozrejme, mali sme spočiatku veľké problémy, tak poprvé s nárečím, pochopiteľne. Ale ja som sa nedala, pretože ja som už mala skúsenosti, čo sa týkalo knižky, tam boli veľké problémy. Furt ma prosili, aby som urobila kompromis, ten som urobiť nechcela, lebo ja som to používala samozrejme len v priamej reči. Ja som povedala, že ja do úst 85-ročnej žene nemôžem dať slova, ktoré v živote nepočula ani nevyslovila. A potom som mala veľmi milé skúsenosti v Pražskej Viole, kde som už vtedy hosťovala. A jedna z najžiadanejších monodrám bola tá jediná, ktorú mám na reči, jedinú mám na reči zo svojich momentálne 13-tich. A tá bola skutočne vtedy najžiadanejšia. Sme spolu s pánom doktorom Justlom, šéfom Violi, nemohli na to prísť, že v čom to je. A raz sme tak na tú tému rozprávali a on hovorí, víš, Milko, to bude tak, že ono je to, má to takové kouzlo a na tom vôbec nezáleží, nesejde, jestli tam nejaké slovo rozumí, nebo nerozumí, nebo... Ale ten celek rozumí, ten je jasný a je čistý, je srdečný. A to lidi chtiejú. No takže ja som mala takéto tromfy v rukách, preto ja som sa už nebala, už pri filme, keď zase tam ma nútili, aby som to, že to narečie, to reku v žiadnom prípade. Ak to chceme robiť u nás na Valade, tak to tam to musí byť, ja sa toho nebojím. Ja neviem, ktorý slovenský spisovateľ alebo slovenská spisovateľka sa môže pochváliť tým, že jej vety zľudoveli. Zľudoveli samozrejme aj vďaka filmom. A ja si myslím, že aj tie filmy sú preto také jedinečné, lebo na samom začiatku bola jej literatúra, jej prežitok. Ten talent je taký výrazný a taký nezabudnutelný, že vďaka tomu dokázala urobiť tie svoje jedinečné knižky a premietnúť ich potom do tých príbehov filmových. Tady budeme bydleť, hovorí hlavný hrdina v jej Páslakone na betóne, keď prídu do Ostravy, alebo... Nemáš chlopa, nemáš pravdy.
Pýtajú sa ma, že prečo je to príbeh o ženách a vlastne, že aj o ženách píšem, ale nie je to celkom o ženách, veď žena a muž patria k sebe a ako náhle je tam žena, tak sa musí vyskytnúť aj muž a opačne. Keď som si dala dohromady pár takých žien, ktoré som poznala aj u nás na Valale, tak mi z toho vyšla krásna postava Johanka Ovšena, ktorá vlastne jej vie, čo chce, vie, kde je miesto, aj keď na to nemá podmienky, ale ide napriek prekážkam, aj keď je prespanica, čo je veľká hanba, bola v tom čase pre Navalalie, teraz už myslím absolútne, to nikto ani si nevšimne. No ja si myslím, že ten film nie je ničím vynimočný, ani nič. Podstatné je to, veď príbeh je bežný, že sme v tom filme vlastne spolu s pánom režisérom neklamali. Margitko! Kto je? Janko už doma. Už prišiel z poľúvky. Poznám ja tu jeho poľúvku. Miesto púšky zobral účtovníčku. Nešačie, Margitko, tak majči druhú. To tá na broky. Denné práce pozierali v prvom rade súdruhovia na UV. No a ja tam sa nejak od prostriedku začalo točiť, keď je tá svadba. Ja tam v takých pekných šatách idem po tom dvore, ktoré som si mimochodom ušila sama, ako skoro všetky kostýmy, lebo boli strašné kostýmy, ktoré mi navrhli, ako keby sme robili film z Tajovského čias. Práve naopak, u nás na dedine je to tak, že oni radšej nepôjdu na dovolenky, oni nepôjdu nikde, ale na oblečenie vždy sa dalo, viete, že by žena pekne vyzerala. To musí byť sparadné. Budete perší host na mojim vešeľu. Potom z UV prišiel takýto Vitka, nejaká mondená dáma tam chodí po dvore, a nie družstevnička. Tak akože nech prídu súdruhovia z UV sa tu pozrieť, ako chodia u nás družstevničky. A to bolo len ešte odvar z toho, ako oni chodili vyobliekané. A ja som mala aj vzor mojej mame napríklad. Moja mama či do poľa, či kde, ona nešla barzi ako oblečená, že toto len na poľota, že to môže len tak búc. To nie je pravda. Ona si vždy blúzku vyžehlila, aj keď bola poštopkaná, aj keď bola už vyblednutá, tak. Vždy jej spod sukne trošku spodničky pozeralo bielej, naškrobenej, lebo to patrilo k bontónu. Akože náhodou, ale to nebolo náhodou, to bolo veľmi rafinované. Dobre, že založili družstvo. Čo by som robila celé dni? Mama nám umreli na jeseň. Odvtedy som sama. Mama aj brata. Ale odkedy mama umreli, taký je čudný. Barz je čudný. A neviem prečo. Zamkne chyžu. Ani mu oprať nemôžem. Chodí len v sobotu. Bo je na týždňovkách. Ja si myslím, že každé dobré umelecké dielo by malo mať stopy humoru v sebe. Isté, že tam netýka sa to literatúry, faktu alebo takýchto vecí. Ale či je to socha, či je to obraz, či je to... Vždy tam musí niečo byť také, čo tak trošku poštegli. Ja som na tú vysokú školu išla tak, že automaticky, že to je, samozrejme, že ma príjmu, pretože keď to chcem, tak prečo by ma nemali zobrať? Ani som neuvažovala o tom, že nie. Som skončila ešte jedným diplomom a s tým som pochodila jeden rok celé Slovensko. Potom sa otváralo to divadlo pre deti a mládež v Trnave, tak tam som sa prihlásila, bola som aj na konkurze. Tak potom na tú apeláciu toho pána dekana ma zobrali. No a keď mi bolo naznačené z tej Trnavy, že som zvláštny typ, ešte mi to potvrdil teda ešte môj partner, pán Zimka, že ja nie som typ na herečku, tak som vám si povedala, tak ja vám dokážem, že som herečka. Na vtedy som si začala robiť najprv také monológy a v tom sa mi dostala do rúk monodráma, prvá monodráma ozajstná, pani Margareta od Roberta Atejda, ktorá vyšla v revi svetovej literatúry. No a to bolo pre mňa niečo. Tak to bola moja vlastne prvá premiéra pred 37 rokmi vo Večku. No a tam som vedela, že tam je moja cesta. Hneď ma pozvali najprv do Prahy, potom do Polska na festival. A do Polska chodievam doteraz. Za čo veľmi veľa Polsku vďačím, za to, že som sa aj veľa naučila, veľa videla. Aj že som si mohla tam zahrať. Ona je práve vďaka tej svojej monodráme, čiže vďaka tomu divadlu jedného herca, je tam veľmi úspešná, populárna. Dodnes tam chodí na festivály. Ja som tam s ňou raz bol dokonca, dve jej predstavenia som videl, takže som mal možnosť zažiť aj atmosféru, diskusiu po predstaveniach. No proste je tam oceňovaná. A tam ma oslovili,
či by som nechcel napísať o nej knižku. Tak samozrejme, že som tejto výzve neodolal. Je to vlastne jedna z dvoch knižiek o divadle slovenskom v Poľsku. Takže je to aj taká rarita. A proste písal som potom o nej nielen o jej divadle, pretože ona je známa aj cez film. Aj ten film je známy v Poľsku. Jaj, ľudze. Perší raz v živoce ja videla, jaké náš Búk má žolté lise, keď na ňo patrí od spodku. Taký bol žolty a ten jeho chrybet taký široký a sladučky. Ja keby som medovník jedla, co priniesli mama z odpustu z Levoči. Červené želené, kolo belavého. Vovádza na slovenské javiska taký dramatický druh, ktorý je u nás obchádzaný, monodrámu, ale ktorý je neobyčajne dôležitý aj pre vývin samotnej drámy. Každý z nás nesie v sebe dva pôly života. Aj ja, aj nie ja. Teda aj to ego, aj alter ego. A v tom je to veľmi zaujímavé. Ona je dosť uzavretá do seba, žije si svojim životom ako každý iný človek, ale má v sebe charizmu hľadačstva. Vždy moment naviazanosti na rodný kraj niesla v sebe. A nesie to v sebe nielen vo svojich témach v literatúre, pretože ona je vlastne vynikajúca spisovateľka, to sa veľmi často u nás zabúda. Ale nesie to v sebe samej, v jej prejave. Tomu ty vôbec nerozumieš. Ty rozumieš. Aby si vedela z tých peňazí, čo som mu požičal, som mu polovicu odpustil. Ak budeš môcť spiskovať, tak mu odpustím aj druhú polovicu a bude. Tak to nie. Tak toto bolo posledný raz. A toto, Katka, moja prvý raz! U nás v našej rodine si muži vážili ženy. Ja som to videla, ako detko sa rozprával, ako pristupoval k babke, ako apa k mame. A to vo mne zostalo. Takisto, taký istý spôsob som mala spočiatku od pána Zimku, dlhé roky. Ja som za 20 rokov poznala takú krásnu lásku, čiže ja mám z čoho ísť ďalej. A hlavne, keď má človek lásku v sebe, aby mohol rozdávať. A ono, keď rozdáva, tak tým pádom aj prijíma. To je jedno, v akej podobe, v akej forme. Ono sa to vždy nejako oplácišie rozdávať z lásku. My sme kedysi bývali v takom domčeku pod Kolibou, v takej záhradkárskej osade a otec a mama tam pestovali paradajky a papriku a dokonca otec aj všelijaké tie šery paradajky, čo vtedy za socializmu to človek ani nechyroval. Buď som sa hral v otcovom ateliéri, kde maľoval, alebo sa potuloval okolo mami, ktorá skúšala divadlo, písala. V jednej izbe pán Zimka cítili vôňu rumelky a geraniového laku a v druhej som zase ja vykrikovala, smiala sa, plakala. Takže oni chudiatka v tej takej malej našej spálni, takej, potom už bola to ich izba, tak oni tam vlastne mali svoju izbu. Tak počuli z jednej strany toto, z druhej strany toto, tak bodaj by sa to do nich nejakým spôsobom nedostalo. No chvála Bohu, že nie to z tej mojej strany, ale že skôr im zavoňal ten lak a tá rumelka. Snažím sa ísť svojou cestou. Mňa otec od malička tlkol do hlavy, že musím byť iný ako on. Témy, tak by som tak skrátke povedal, tak ženy a zbranie. V každej jeho plastike ja vidím náznak humoru a to sa mi nesmierne vidí. A Milinka je zase v takom skôr mysticko-farebnom svete, ale myslím, že sa tiež našla a že jeho chvíľami závidím ten jej svet taký. Ona mi ilustrovala práve túto knihu, Intercity, to je moja predposledná kniha. To neboli ilustrácie ku knižke, ja som si povyberala z jej obrázov. U mňa je to také, viete, spontánne, pretože ja keď idem písať poviedku alebo monodrámu, tak ja v podstate už viem ideu. A skôr mi išlo nájsť problém, ku ktorému som potrebovala sa vyjadriť, aj nájsť nejakú, hľadala aj odpoveď samozrejme na ňo. A to mi poskytovalo nesmierne šance práve tento priestor, či už priestor pri písaní poviedok, alebo potom už na javisku, ako monodramatický útvar.
Ono každé nárečie má svoje čaro, pochopiteľne. A preto je smutné, ak sa niekto za to hanbí. A isté, naša spisovná slovenčina je krásna, treba ňou rozprávať. Ale Bože chraň, keď tam suniem ja do literatúry, ako do autorskej reči, šarišské slovo, už mám hneď poznámku. Alebo české, už aj na to sú hákliví. Tak české sa nemôže, ale anglické sa môže. If you think I am shooting the ball, can you leave, please? Je to na našu škodu, lebo prichádzame o to, pretože keď moja generácia to ešte trošku nezmapuje, nezachráni, tak to už navždy zakape. Neviem si predstaviť, že by som dobrovoľne odišla do inej krajiny a opustila toto krásne všetko. Veď stále ako keby sme zabudali, ja teraz len žij prítomnosti, tiež sa z toho, no dobre, ale ja nemôžem tú prítomnosť vychutnať bez toho, aby som nevedela, ako mi chutnalo, keď som mala 5 rokov, už 10 rokov, 15 rokov, 18 rokov. Čo mi voňalo a čo mi vonia a doteraz. Aj to zostalo. Jeho eminencia arcibiskup vyslovil vážne varovanie. Neznesiem, aby na mňa ktokoľvek robil nátlak. A menovite nie arcibiskup. Niekto si myslí, že som rebelka, tak možno v podstate som asi rebelka. Podľa toho, čo pod tým slovom rozumiete, sa rozumie teda. No isté, že išla som si za svojím. A hovorím, tie začiatky neboli ľahké, veď tuto doteraz nejako si neviem nájsť miesto svoje so svojím divadlom, ale mňa to už tak ako si netrápi, pretože ja mám tú svoju literatúru. Ja si to zase napíšem v inej forme, v inej podobe. A hovorím, ja už to boli tie začiatky, keď som tak, že ma bolela nielen duša, ale aj telo od toho nerobenia. Viete, po tej škole, kde som taká prišla plná toho všetkého, tých dojmov, toho poznania, tej krásy, tej poetiky divadla v sebe, ktoré som dostala od pána profesora Zachára, od pána profesora Budského, od pani profesorky Mrázkovej a tak ďalej. Samozrejme od pána profesora Záborského, krásne. Ľubozvučnosť slovenského jazyka som až tam spoznala, spisovného. No a odrazu nič, takže vtedy som si... No a ja viem, že keď človek veľmi chce, tak to všetko sa dá.